Je mi ľúto všetkých, ktorí tento obsah preskočili. Ak vám Boh mnohokrát zachránil život, nájdite si 1 minútu na poďakovanie Bohu. Amen. Boh hovorí: počas dlhého ľudského života sa takmer každý človek stretol s mnohými nebezpečnými situáciami a bol vystavený mnohým pokušeniam. Je to preto, že Satan je vedľa vás a jeho oči sú neustále upreté na vás. Teší sa, keď ťa postihne nešťastie, keď ťa postihne pohroma, keď sa ti nič nedarí a keď sa zapletieš do jeho siete. Satan z toho má nesmierne potešenie. Čo sa týka Boha, ten vás chráni za každých okolností. Chráni vás pred mnohými nešťastiami a katastrofami. Preto hovorím, že všetko, čo človek má, pokoj a radosť, požehnanie a osobnú istotu, je v skutočnosti pod Božou kontrolou. On riadi a rozhoduje o osude každého človeka.